Ahojte všetci, moje meno je Sandružno a ja vás vítam u môjho prvého videa na tento YouTube kanál. V dnešnom videu si povieme pár základných informácií, aké videá som sa točiť na tomto kanále a aké celkové veci o mne. Takže bez ďalšieho okecávania poďme sa na to rovno vrhnúť. No, takže moje meno na Star Stable je teda Sandra Rocksky. Mám 32 koní a nejak tak rozrobené story questy. Teraz momentálne sa venujem zberu svetlušiek a nejakých tých proste zberateľských vecí, pretože ma to celkom dosť baví a väčšinou si vezmem nejakého nevytrenovaného koníka a takto si zbieram veci. K videám. Takže videá by som chcela vydávať minimálne raz týždenne, pretože by to mohlo byť celkom také fajn, buď to každú stredu alebo každú nedelu. Uvidím, ako to budem stíhať, keďže mám samozrejme školu a tak ďalej. No a teda vlastne dneska je 23.9. Uvidím, kedy toto video vydám. A máme tento týždeň celkom dosť nabitý, plný písomkami a máme robiť dosť veľa projektov. Takže by som minimálne chcela natočiť aktúlky. No ale uvidím, ako to všetko stihnem. No a to je nejakých asi pár základných informácií, nie je to nejaké rozšírené videjko, nejaké proste dlhatánske, ale to sa chcela na začiatok takto predstaviť, aby ste ma nejako spoznali a tak. No a toto by bol asi koniec, viem, že to nebolo dlhé, ale pak som chcela iba, aby ste ma trošičku spoznali a aby ste zistili, aké videjko tu budem točiť. A ak by vás teda moja tvorba bavila, budem moc rada za like, po prípade odber. No a my sa vidíme buď to v stredu, alebo v nedelu. Takže lúčim sa s vami, majte sa krásne, vidíme sa. Ahoj!